Sľubujem na svoju česť a svedomie, že bude riadne plniť svoje povinnosti, ochraňovať záujmy obce, udržiavať Ústavu Slovenskej republiky, ústavné zákony a ostatné všeobecné záväzné právne predpisy a pri výkone svojej funkcie poslanca obecného zastupiteľstva ich budem uplatňovať podľa svojho najlepšieho vedomia a svedomia. Prvým bodom voľba návrhovej komisie, druhým doplnenia voľba členov komisí, ktoré boli schválené na ustanovujúcom zasadnutí OCZ 28.12. Tretím bodom poverení člena OCZ výkonom funkcie zástupcu starostu obce. Štvrtý bod voľba komisie s poslancov OCZ, do ktorej sa podá oznámenie funkcií, zamestnaní, činnosti a majetkových pomerov za predchádzajúci kalendárny rok novozvoleného štatutárneho zástupcu obce. Ďalší bod správa o výchovno-vzdelávacej činnosti a výsledkoch a podmienkach za školský rok 2009-2010. Ďalej voľba zástupcu zriaďovateľa do rady školy a členov rady materskej školy s poslancov OCZ. Správa o výsledkoch kontroly vymáhania daňových pohľadávok obce Sečovská Polienka za rok 2009. Plán kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra na prvý polrok 2011. Návrh na poverenie vykonávať funkciu sobášiaceho matričnom obvode Sečovská Polienka určenie dní sobášov. Potom je tu schválenie dvoch všeobecných záväzných nariadení. Číslo 1 o určení výšky dotácie na prevádzku a mzdy na dieťa materskej školy a školských zariadení so sídlom na území obce Sečovská Polienka. Všeobecne záväzné nariadenie číslo 2 zápisu dieťaťa na plnenie povinnej školskej dochádzky v základnej škole Sečovská Polienka. Ďalším veľmi dôležitým bodom je schválenie rozpočtu obce na rok 2011. Ďalším bodom schválenie programového rozpočtu obce Sečovská Polienka na roky 2011 až 2013, bod rôzne a záver. Čiže tých bodov je požehnanie, doplnenie do programu správu o kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra obce Sečovská Polienka za rok 2010. Dávam hlasovať, kto je za to, aby naše riadne zasadnutie sa riadilo spomínaným programom. 100% ďakujem. Poverenie člena obecného zastupiteľstva výkonom funkcie zástupcu starostu obce. Poverujem funkciou zástupcu starostu obce magistra Jana Karola. Od roku 2005. Od roku 2005 sú platobné výbery, takže toto platí. Aj teraz chodia ľudia, každý dostane poštou platobný výmer a potom zaplatí. A je to aj to daň. Keď sa máme spätnou platnosťou, je to už nežrobené, či nie? Tak tam je možné robiť len cez výzvy. Len cez výzvy a poslednou možnosťou je vlastne tá exekúcia. Z roku 2005 každý dostáva platobný výmer, ale samozrejme sú neplatiči, ktorí nezaplatia, ktorí dostávajú opakovane výzvy, ale jednoducho sú aj takí, ktorí nemajú zaplatiť. Platobné výmery začneme expedovať niekedy začiatkom apríla, alebo v polovici apríla s tým, aby ich do 31. mája zaplatili. Po chvíli, keď ich 31. mája nezaplatia, tak potom následne v júni môže ísť prvá výzva, následne niekedy v septembri druhá výzva a keď nezaplatia, tak potom. To je mechanizmus, ktorý... Ďalším bodom programu je plán kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra na prvý polrok 2011. Je to tiež materiál, ktorý ste obdržali v skorom termíne. Je tu plán kontrol na mesiac január až marec a potom apríl, jún. Období sobášiacimi okrem štatutárneho zástupcu boli pán poslanec magister Jan Karol a pani poslankyňa doktorka Iveta Berešová. Nebolo zvykom mať dvoch, ale nie je problém v prípade, že by došlo k nejakým nepredvídaným okolnostiam zvoliť si dvoch sobášov. Som poprosil konštruktívne a vecne k jednotlivým častiam rozpočtu. Mohli by sme si ho rozdeliť napríklad na príjmovú a výdavkovú časť, s tým, že napríklad začali by sme tou príjmovou časťou a otázkami z vašej strany. Máte k dispozícii aj porovnateľný rozpočet za rok 2010, čiže sú to všetko veci, ktoré môžete porovnávať. Sú tu rozdané, myslím, pani ekonomka, aj záväzky, pohľadávky, ktoré máme k dispozícii. Takže je to aj fundovaný človek z obecného úradu, čiže pani ekonomka. Nech sa páči. Otváram diskuziu danej problémy. Sú žiadne otázky k prvej časti? Myslím, že tam je to dosť jasné, takže ani také otázky typu čo, ktorá kolónka znamená, čo v nej a tak ďalej, nemusíme to rozoberať, rozpitvávať. Môžeme postúpiť k výdavkovej časti. Je súhlasné stanovisko z vašej strany?
nebudeme hlasovať, môžeme postupovať ďalej. Takže výdavková časť, nech sa páči, diskusia. Sú tu, pozerám na našich občanov, tak väčšinou občania, ktorých sa to bytostne dotýka, čiže mám na mysli hlavne príspevky, respektíve dotácie, ktoré smerujú z Koplenice obce. Je možné samozrejme s vašim súhlasom dať slovo aj im, ak sa chcú vyjadriť ešte predtým, než začneme niektoré veci rozoberať, je to na nás. Ak je záujem samozrejme z tých strán. Položka, pani poslanci, ste si vedomi, ktorá? 635006, údržba zelene a verejného priestranstva, tu je návrh 8000 eur. Je tu návrh pána poslanca znižiť túto položku o 3000, čiže bude navrhovaná 5 a zbytok presunúť do stavby školskej jedálne. Rekonštrukcia, jasné. Alebo rekonštrukcia budov. Áno. Kto je za takýto návrh? Školské jedálne. Priamo na druhej časti školskej jedálne. Kto je za takýto návrh? Ktoré číslo? To je... Školská jedálne je... 717002, posledná strana. Posledná strana. A z ktorej položka sa presúva? Nie, ale vlastne my sme hovorili na obecnej rade, že táto kapitola je nejako to obťažné ju využívať. Nehovorím o tejto. Tu sme vyčiarkli, pán poslanec Michal. Prvý bod, to je stiahnutý do rokovania. My rozprávame o bode... Dobré, ale že na ktorú vlastne položku tu presúvame tých 3000 eur. Na školskú jedálne. Školskú jedálne, to je posledný. Posledná strana 717002. Toto nie je kapitolový rozpočet. Nebolo povedané, že tam sa to nedá presúvať. Ale to je z údržby zelene. Nepresúvame čiastku. Navyšujeme tú čiastku, ktorú je problematicky potom... Rozumiem, čo chce povedať pán poslanec Michalenko. Je na vás, do ktorej kolónky to chcete presunúť. Je tam nejaký návrh, buď na rekonštrukciu budov, alebo školskú jedálnu. Takže buď tam... Na rekonštrukciu tu Myslím, že rozumnejšie, tak ako sme Rekonštrukcia hovorili. budov je flexibilnejšia položka. Takže opravujem. Je tu návrh presunúť 5000 eur z položky 635006, čiže z 8000 eur zobrať 3, zostáva 5 a presunúť to do položky rekonštrukcie. Ktorá to je? Nemáte tam? Druhá strana, tretie schodu. 635006. Čiže vlastne do tých 60 000, ktoré máme, necháme ako takú rezervu, ktoré by sa dalo potom presúvať do kapitálu. Tak je to teraz jasné? Takže ešte raz presná formulácia. Presun 3000 eur z položky 635006 do položky 635006, ale s kódom 01116. Je to jasné teraz? Môžeme tak hlasovať? Momentálne je takýto návrh. Keď neprejde, budeme pokračovať ďalej. Každému je to jasné, môžeme dať hlasovať? Páni poslanci, kto je za, aby sme túto zmenu realizovali v predloženom znení? Kto je za? Ďakujem. Kto je proti? Proti je pán poslanec Karol a pán poslanec Kačmár. Zdržal sa niekto? Nikto. Takže táto zmena si každý poznačí, samozrejme bude aj zakomponovaná do rozpočtu.